nastavová časť. Fortuna Ligy sa pomaly, ale isto chvíli ku koncu. V jej 8. kole privítame doma mužstvo zo Žiliny. Aký to je super. Tak, tak, poznáme sa z týchto predchádzajúcich zápasov, si myslím, že veľmi dobré, ale stále je to Žilina, ktorá je veľmi kvalitná. Čo sa týka držania lopty, je variabilná, takže zase to bude jeden nebezpečný súper a musíme si dať pozor na ich silné stránky. Zápasy so Žilinou sú veľmi dobré, aj nám sa veľmi dobre hrá so Žilinou a uh, hrajú otvorený futbal takisto ako my a myslím si, že aj pre divákov to bude zaujímavý zápas. Dve mužstva sú útočne ladené, chcú hrať futbal, čo prináša určité rizikové situácie, čo sa týka postavenia vzadu. Ale ja si myslím, že takto by mal futbal vyzerať, že je to fakt dobrá reklama pre Slovenskú ligu. tieto naše vzájomné zápasy. Začasme tak na, na takej úrampe raz sme hore, raz sme dole, že doma sa nám momentálne nemoc dali a zase vonku zbierame u ťažkých súperov body a uh, musíme to, to, to teraz pretočiť a potvrdiť konečne tie body z vonku, ťažké vydreté, aby sme to doma zužitkovali. Pamätáme si aj zápas, ktorý sme hrali na jeseň v Žiline my keď sme my dostali prvý gol, tiež to vyzeralo, že sme sa prišli zúčastniť, ale naopak bol to veľmi zaujímavý zápas, aj keď s nepráznivým skore pre nás. A naopak aj tie zápasy, ktoré sme my zvládli, boli o tom, že sme my prvý dali gol. A samozrejme to bolo ťažšie o to pre tú Žilinu to dorovnať, ale určite to nebolo o tom, že ako navráva ten výsledok, že to bolo jednoznačne. Žiadny zápas nebol nikdy jednoznačný so Žilinou. Je to, je to o tej efektivite. Doma vždy dostaneme prvý gól a ten super sa ešte viac zaťahne u nás. Úplne inak hrajú tí super, ako keď my ideme von a uh, my stále budeme hrať tú svoju hru, áno, ale uh, keď budeme efektívni a dáme, dáme prvý gól, tak Žilina, to ešte viac bude musieť otvoriť a tak či tak to bude otvorený futbal, takže bude to hore, dole, áno, zase vyniknú útočníci a záložníci a pri týchto zápasoch obrancovia to máme trošku ťažšie, lebo vždycky sme pri golov buďmi alebo Žilinčania, takže hovorím, zápasy so Žilinou sú najlepšie zápasy, ale aj najťažšie s nimi ako súverejne z ligy. Samozrejme budeme sa musieť vyvarovať toho, aby sme opäť neinkasovali ako prvý, aj keď sa to teda ale stane, tak musíme správne zareagovať a proste snažiť sa to, čo nám prinieslo úspechy v tých zápasoch so Žilinou, tak v tom musíme pokračovať. Boli sme efektívni, vedeli sme pravý čas dobre držať loptu a zahrali nám aj chalani vzadu, takže samozrejme na každom poste musíme byť lepší ako super, inak môžeme mať problémy.